Krásny takýto slnečný deň máme dnes a chcem využiť toto video na to, aby som vám porozprávala na jednu tému, ktorú som trošku načala už minulého týždňa v mojom príspevku, a to je téma bolesť. Meno toho príspevku bolo Bolesť nie je náš nepriateľ, ale bolesť je náš ochranca. A prečo toto rozprávam? Takže teraz, ak máme nejakú fyzickú bolesť, áno, v tele, telo nám dáva pocítiť, že niečo nie je v poriadku. Či je to bolesť zuba, alebo bolesť hlavy, znamená, že máme v tele niečo pokazené, alebo je niečoho nedostatok, alebo je niečoho nadmer a mali by sme to riešiť. Ale dnes by som sa viac trošku rozprávať o tej psychickej bolesti, lebo tá sa zdá byť čoraz väčším problémom v dnešnej spoločnosti, a to je práve z toho dôvodu, že ľudia pred tou bolesťou utekajú. Takže ak máme nejakú psychickú bolesť, ktorá sa prejavuje či už vo forme depresií, alebo pocitov úzkosti, alebo nejakých pocitov menej cennosti, táto psychická bolesť je tiež tu, aby nás niečo naučila. Dáva nám proste vedieť, že smer, v ktorom sa v živote uberáme, nie je pre nás ten správny. A keď ľudia túto bolesť ignorujú a snažia sa ju dočasne poriešiť nejakou tabletkou alebo nejakými psychoaktívnymi drogami, ako je napríklad alkohol alebo rôzne iné omamné látky, ktoré nám pomôžu uniknúť tejto bolesti len na chvíľku. Problém je ten, že tá bolesť je stále v nás. Koreň tej bolesti, prečo nás to bolí, je stále tam a stále to zostáva nevyriešené, len predtým prakticky utekáme. Takže preto rozprávam, že bolesť je náš ochránca, lebo tá bolesť je tu, aby nám povedala, že niečo musíme zmeniť, niečo musíme robiť inak. A hlavne tam, kde nás to bolí najviac. Preto sa aj hovorí, že každá bolesť odíde vtedy, keď dokončí učiť svoju lekciu. Takže napríklad, ak ide o bolesť, napríklad, že máte nešťastný vzťah, čo riešim so strašne mnohými klientmi, takže táto bolesť sa vám snaží naznačiť, že alebo máte s týmto partnerom lepšie komunikovať, ak ste nešťastní v tom vzťahu, máte vyjadriť svoju nespokojnosť, máte vyjadriť svoje potreby a máte naopak taktiež počúvať potreby a nespokojnosť svojho partnera. Mali by ste lepšie komunikovať, ak sa tento problém dá vyriešiť, sadnúť si a riešiť ho, naozaj ho riešiť, neutekať predtým a tváriť sa, že všetko je v poriadku a chodiť kolo seba, ako to niektorí ľudia majú, že sú viac už ako spolubývajúci a nie ako partneri v tom vzťahu. A ak sa ten problém vyriešiť nedá, tak proste treba ísť od seba. Netreba to na silu tlačiť, netreba sa pretvarovať, že všetko je v poriadku, lebo tým trpíme iba my vo vnútri. Ako som už hovorila, keď tú bolesť neriešime, keď sa objaví a iba pred ňou dočasne utekáme, tá bolesť sa bude zvyšovať a zvyšovať, zväčšovať a budeme trpieť čoraz viac a viac a viac, bude nás to viac bolieť. A keď to prerastíš do takejto psychickej bolesti, takej dlhotrvácnej, áno, že nás niečo trápi, tak vtedy to zaútočí aj na naše fyzické telo. Áno, lebo stres je jeden z najväčších dôvodov, prečo sme práve ľudia chorí, prečo máme rôzne chronické ochorenia. A toto ľudia potrebujú pochopiť, že tá bolesť, ktorá sa nám v živote objaví, treba riešiť ako najskôr. Ako som už hovorila, každá bolesť odíde vtedy, keď dokončí učiť svoju lekciu. Či je to už malá bolesť alebo veľká bolesť, treba to riešiť, netreba predtým utekať, lebo aj lekári, veľakrát ak prídete k lekárovi, že máte nejaký stav depresie alebo pocitov úzkosti, tak samozrejme to riešia tabletkou. A väčšinou sa tabletkou rieši aj fyzická bolesť a nerieši sa koreň tejto bolesti, prečo je to zapričinené. Napríklad, dávam taký typický príklad, bolesť hlavy. Áno, väčšinou je bolesť hlavy spôsobená tým, že sme dehydrovaní. To je taký prvý príklad bolesti hlavy. A taktiež, čo spravujú ľudia, vezmú si tabletku. Namiesto toho, aby išli a vypili aspoň 3 poháre čistej vody,
a začali sa tomuto venovať a začali na to dávať pozor, aby mali pravidelný príjem tej vody, vitamínov, minerálov, ktoré telo potrebuje a naopak, aby vyhodili z tela všetky toxíny, ktoré tam nemajú byť, ktoré spôsobujú tieto problémy. Takže, ako som už vravela, bolesť je náš ochránca, nie je náš nepriateľ. Ak nám príde do života nejaká bolesť, netreba to hneď odsudzovať a hneď, prečo sa to stalo práve mne, ja chudáčik, čo som komu spravil, ale naopak sa treba spýtať, čo sa ma táto bolesť snaží naučiť. Áno, hovorím, napríklad so vzťahmi to bol len taký jeden príklad. Ďalej to môže byť bolesť toho, že máte prácu, ktorú neznášate. Áno, že chodíte tam každé ráno s odporom, nechce sa vám, proste vás tá práca nebaví, nenaplňa vás. A vtedy pociťujete, áno, tie pocity úzkosti a ste podráždení, ste nešťastní. A to je presne to, že sa vám snaží vaša myseľ aj telo povedať, že mali by ste zmeniť zamestnanie, mali by ste robiť niečo, čo vás baví. Alebo taktiež, ak máme pocity menej cennosti, prečo ich máme? Väčšinou to korení niekde v detstve, keď sme mali rodičov, ktorí nás nepodporovali, alebo keď sme boli obklopení zlými ľuďmi, ktorí nám tie pocity menejcenosti vyvolali a my sme sa s tým nikdy nevysporiadali a nevieme, prečo tie pocity máme. Áno, nikdy sme tomu nevenovali pozornosť. Ďalším skvelým príkladom je napríklad strata zosnulého, strata niekoho blízkeho a keď sme sa s týmto nevyrovnali, áno, keď sme sa o tom s nikým nikdy neprostrovali, neotvorili sme sa nikomu a stále to držíme v sebe, nesieme v sebe nejakú vinu, nejakú ťarchu, áno, a toto môže taktiež spôsobovať veľké problémy v nás. Takže, ako som už vravela, snažte sa dnes povenovať tej bolesti, ktorú máte. Čo vás bolí, či je to fyzická bolesť alebo psychická bolesť a predovšetkým sa ju snažte pochopiť, lebo tá bolesť je tu z určitého dôvodu a nenechajte, aby prerástla do nejakej chronickej choroby, aby prerástla do takej veľkej bolesti, že už nebudete vedieť, čo so sebou a budete na tom naozaj veľmi, veľmi zle. Ak máte v živote takéto bolesti a neviete, ako sa s nimi vysporiadať, môžem vám s tým pomôcť, napíšte mi e-mail alebo kľudne sa mi ozvite do správy. Takže toto je prakticky moja práca. Pomáham ľuďom pochopiť bolesť, ktorá sa skrýva v ich živote, ktorá je v ich živote, ktorú tak ťažko utlačajú a nevedia ju pochopiť, nevedia sa s ňou popasovať. Ako hovorím, často tá bolesť vychádza aj z našej podvedomej mysle. Áno, lebo máme v sebe zaprogramované určité presvedčenia, určité správania, ktoré nám škodia a nevieme, ako sa z toho vymotať. Je to veľmi, veľmi bežné u ľudí. Ja som tiež bola v takomto štádiu ešte dávno. Takže ak potrebujete pomôcť, poradiť alebo trošku sa vysporiadať s tým, čo vás trápi, určite ma kontaktujte a veľmi, veľmi rada vám pomôžem. Želám vám ešte nádherný zvyšok dňa.